Stále sa rozprávame s košickou arteterapeutkou holandského pôvodu Lindou van Dalen, ktorá stihla síce sa len pozdraviť, ale verím, že teraz si povieme trošku viac. Vy sa venujete arteterapii individuálnej, skupinovej, partnerskej a rodinnej. Tak sa chcem spýtať, v čom spočíva arteterapia a komu môže pomôcť? Tak v prvom rade arteterapia vlastne liečba umením a pomôcť môže aj dospelým, aj deťom. Konkrétne ja sa venujem ľuďom, ktorí majú depresiu, majú nejakú traumu, ľuďom trpiacím smútkom. A potom, čo sa týka detí, tak tam sa venujem deťom s poruchami správania napríklad. A ako môže arteterapia, ktorá spočíva, ako som správne pochopila, v maľbe, ako vidíme na obrázku, pomôcť? Akože v čom to je? Uh-huh. Tak nie je to iba maľba. Sú to rôzne techniky kreatívne. Hovoríme o maľbe, kreslení, hovoríme o rôznych napríklad senzorických aktivitách. Aj tu sme priniesli, aspoň vy ste priniesli niečo. Áno, aj vidno to práve teraz na tej fotografii. Pracujem s bábetkami od 6 mesiacov do 3 rokov. Sú to senzorické hry pre deti a všetko, čo používame, je jedlé a zdravie nezávadné. Toto konkrétne je farebná rýža a farebné cestoviny. Takže aj keby si to náhodou dalo dieťatko do pusinky, tak sa nemusíme báť, že by sa otrávilo. Otráviť nie. Minimálne maminka bude spadikáriť. Aj to sa stáva niekedy. Ale napríklad je to fajn aj pre dospelých, tak to častokrát to robím, aj iba takto sa prehrabkávam. Antistresové. Uvoľňujúce. Už si to kudne vyskúšam. Počas vysielania. Ale potom zabudnem, čo som sa chcela viac menej opýtať. Kedy nastal tento trend, alebo kedy to prišlo sem k nám, že arteterapia pomáha? Pokiaľ viem, tak myslíte arteterapiu? Celkovo arteterapiu. Môže byť aj cez omaľovanky, alebo Tak taký veľký boom omaľovaniek nastal v roku 2013. Ja som vydala knižku v roku 2015. A ja som svoju knižku Vyfarbi sa nevytvárala. Áno, nevytvárala s tým, že idem vytvoriť omaľovánku, ale som mala také ťažšie zdravotné obdobie od roku 2014-2015. No a liečila som sa tým, že som kresla tú moju chorobu. Aha, toto poznám. Som kreslila emócie svoje. Výborne. To keď som mala 14-15. Potom sa ma to nejakým spôsobom opustilo. Mm-hmm. Takže toto je spôsob, ako to dostávať von, alebo je to spôsob, ako odviesť pozornosť, alebo čím to pomáha, čím konkrétne, že jednoducho na to nemyslím, čo ma trápi, alebo práve naopak, myslím na to a dávam to preč. Mm-hmm. Tak hlavne sa využíva iná hladina alfa v mozgu, tým, že vlastne robíme niečo kreatívne a sústredíme sa na niečo. Uvoľňuje to. Nemyslíme na nič stresujúce vo väčšine. Sme prinútení myslieť práve na to, čo teraz robíme. Sme vtiahnutí do prítomnosti. To je vlastne hlavné. No a ja som vytvorila vlastne hlavne ilustrácie. Venujem sa ilustrácii. A rodina aj priatelia mi hovorili, že by to bolo možno fajn to nejak dať dokopy. Takže táto knižka je takisto aj návodom, ako si pomôcť sám. Môže byť, lebo viacerí hovoria, napríklad, keď nás chytí strach, že ten strach plodí len strach. A viac menej, keď sa začnem bať, tak začnem bať poriadne a začne sa mi v hlave točiť nejaké myšlienky, ktoré ma privedú k ďalším strašným myšlienkam a je to jedna špirála, ktorá vedie k strašnému pocitu. Môže práve odviesť pozornosť je práve to, čo by nám mohlo pomôcť. Aspoň ja si to tak vykladám. Majú v tom, ešte by som sa spýtala otázku, hrajú v tom aj farby nejakú úlohu? V tej arteterapii myslíte? Určite, áno. Existuje symbolika farieb, záleží na tom, aké farby používame, v akom kontexte. To potom ale hovoríme o kvázi také diagnostike kresby, či už deti alebo u dospelých. Takže samozrejme, farba je veľmi dôležitá. Ešte by som sa opýtala, vy ste študovali psychológiu alebo ste sa venovali niečomu úplne inému a cez vlastnú skúsenosť ste prišli k tomuto poznaniu? Ja som študovala na fakulte umení, preto poznám aj Borisa Vajtoviča, ma učil. A potom som po štúdiu študovala v Bratislave u pani Šickovej arteterapiu, dvojročné akreditované štúdium. Aké druhy arteterapie poznáme?
Ak dobre rozumiem tej otázke, tak arteterapia je buď individuálna, skupinová, alebo čo ste už vlastne predtým spomínali, tá rodinná párová. Počas tej arteterapie sa využívajú všetky výtvarné techniky a tým, že ide vlastne technológia ďalej, tak sa objavila už aj fototerapia alebo videoterapia. A keďže ja som študovala fotku a video, tak sa začínam venovať hlavne tej fototerapii. Takže aj takýmto spôsobom. Mm-hmm. A to má vplývať na človeka tým, že to pozerá na tú fotku, alebo že vykonáva fotografiu, že proste fotografuje. Aj. Aj takýmto, takýmto oboj. Mm-hmm. Mm-hmm. Aj to aj veľmi dobrá príležitosť, ako sa približiť k mladým ľuďom, lebo sú predsa len technickejší. A viac ich to láka predsa len s tým telefónom pracovať, ktorý každý jeden má už fotoaparát. Takže robíme takú sériu fotiek, vlastne to, ja som to nazvala Pick of the Day. Takže vlastne každý jeden deň urobia fotku, ktorá vlastne ten deň charakterizuje a po niekoľkých dňoch urobíme také suma sumárum a hodnotíme to. Tým pádom vlastne sa človek môže liečiť aj doma arteterapiou. Tak záleží samozrejme od problematiky. Uh-huh. Čo ten človek potrebuje pri rôznych psychózach, pri ťažkej depresii, odporúčam samozrejme nejakého odborníka. A k tomu toto ako pridružené napríklad? No niekedy sa to dá použiť ako pridružené, samozrejme, je to fajn. A pri takých ľahších stavoch, keď tak môžem nazvať, tak niekedy postačuje aj tá arteterapia. A čo keď mám doma napríklad muža, kebyže mu dám nejakú takú omaľovanku, tak by mi znervoznil. Že to asi nie je určené naozaj pre každého, lebo poznám typy, ktoré kebyže to chytia do rúk, tak budú nervózne, budú sa na to pozerať a budú sa s tým byť a budú mať horšiu náladu, ako mali predtým. A to je zaujímavé, že hovoríte, pretože v tú chvíľu má ten človek byť sám so sebou. A že keď ho znervozňuje byť sám so sebou, tak tam je potom mnoho otázok, prečo je nervózny sám, keď je sám so sebou. Dúfam, že to pozerám. Pretože ja mám iba pocit, že je akože nešikovný a nemá to rád, keď mu niečo nejde, ale môže byť aj toto. Uh-huh. A že jednoducho nevie byť sám so sebou. No dobre, spýtam sa, keď prídem domov, to náhodou nepozerá. A čo vieme vďaka arteterapii dosiahnuť u detí? Aké pokroky? Ja mám hlavne skúsenosti s tým, že to je neverbálna komunikácia a deti veľmi nevedia o svojich pocitoch hovoriť, keďže ich nevedia častokrát ani definovať. Mm-hmm. Takže sa takýmto spôsobom vieme približiť tomu dieťaťu, vieme zistiť, ako je v psychickom rozpoložení, čo ho trápi. Takže jednak je to uvoľňujúce. Mm-hmm. Ďalej vieme, tým, že vieme zistiť, čo tomu dieťatku je, tak pomocou rodičov alebo príbuzných vieme tento problém vyriešiť. Podľa mojej skúsenosti po tých pár rokoch deti lepšie spia. Čiže hovorím o tých menších úplne detí až po adolescentov. Vyjadrili sa, dali to vonku, môžu spať. Tak sú pokojnejšie napríklad. Častokrát po babyčete, tak sa volajú tie senzorické aktivity. Deti zaspia ešte len na chodbe, kde odchádzajú. A potom spia veľmi dlho a mamky sú spokojné. No a napríklad miznú tyky, keď majú deti. To je ďalšia taká vec. A tyky oči alebo celkovo? Napríklad tvár. Uh-huh. Uh-huh. A s akými problémami, kebyže to môžeme tak nejak zhrnúť, u vás môžu maminky alebo možno dospelí navštíviť? Tak tým, že sa špecializujem na tie poruchy správania, depresia, strata, trauma, tak... Práve s takými. Práve s takými. Ja vám veľmi pekne ďakujem. A ďakujem aj za túto názornú ukážku. Ono, to je darček, to si môžem. To by sa viaceré nielen deti, ale aj dospelí radi prehrabávali, lebo to naozaj veľmi príjemné. Takže ešte raz ďakujeme za darček a prajeme mnoho úspechov. Bola to košická arteterapeutka holandského pôvodu, lebo máte zvláštne meno, tak aby naši Košičania rozumeli. Linda van Dalen. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujeme aj my veľmi pekne. No a v týchto chvíľach si poďte pozrieť, alebo poďte sa pozrieť na nové jingle, pretože Radio Kiss pripravuje veľkú zmenu. Akú? O tej sa porozprávame s moderátorkou Jankou Poľovou už o malý okamih.